palec pani Lašákovej, prosím vás. Čo vy ste za poslanca? Čo vy ste tu za poslanca? Čo ste to tu vy za poslanci? Prosím vás, napíšete sa tam v piatok, jak takí úbožiaci do dochádzky ani nosom neotvoríte. Pán poslanec, prosím vás pekne, predkladáte návrh zákona, poprosím vás, vyjadrujte sa k nemu. Už tu počúvam dosť dlho o mojom palci a tak ďalej. Ale pani Lašáková, o vašom palci už hovorí aj Európa, však to je na hanbu celej slušnej Európy, čo vy tu stvárate. Prosím vás, tu ste si dali ľudí, ktorých máte za stále, ukazujete im tu palec. Nejdem ja s vami komunikovať. Tak nekomunikujte. Apelujem na vašich poslancov, nech sa vám nepozerajú na palec, keď hovoria o nejakej takej veci. Na čo potrebujú váš palec tejto veci? Apelujem na vašich poslancov, nech sa vám nepozerajú na palec, keď hovoria o nejakej takej veci, ako je predĺženie, posunutie reklamy na alkohol. Na čo potrebujú váš palec tejto veci? Na čo, pán Daniš, potrebujete palec tejto veci? Povedzte, na čo?